To ty zvýšené biele krvinky a CRPčko? Nekroza hrubého čreva? No a nemala. Lenže ako sa to mohlo stať? Niečo som k tomu našiel. Článok o novej dizajnerskej droge. Na ulici tomu hovoria súmrak. Chutné. Je vysokotoxická, už po prvom použití môže spôsobiť naozaj vážne problémy. Najmä v oblasti konečníka, črieva, žalúdka. Ale kto by to vôbec bral, vieš? Ale ono to nie je určené pre niekoho, kto to vedome berie. Ono to má obeť dezorientovať, aby si nič nepamätal. A treba tú obeť aj pri tom zabiť? Ja si myslím, že to je skôr druhotný účinok. Pretože ten, čo je mŕtvý, sa už nebude sťažovať na to, že ho znásilnili. Kriste, pane, veď ju otrávili. Presne tak. A nekrozu hrubého čreva spôsobila práve vysoká toxicita súmraku. Ano. Počkej, takže to znamená, že ju musíme hneď operovať? Urgentne a budeme potrebovať ešte jedného chirurga. Na chodbe som videla vlka, bol na operácii, ale asi skončili skôr. Choď prosím za ním, budeme ho určite potrebovať. Dobre, jasné. A my, Lukáš... Musíme to urobiť laparoskopicky. Si si istý? Jasné, veď pozri, nie je to v takom nedostupnom mieste. To znamená, že odstraňovanie by šlo aj bez otvorenia. Nie, počkaj, tu nejde o to, čo by šlo. My si musíme dať pozor na vazospazmy. Áno, ale pozri, tá baba je v strašne zlom stave. Strašne zlom. To znamená, že musíme ísť na to, čo najmenej invazívne, inak to nedá. Čo vidíme tu, Lukáš? Nekrotické tkanivo. Aha, a na čo si musíme dať pozor, Lukáš? Na vazospazmy. Prečo, Lukáš? Pretože ak sa zhoršia, tak sa znepriechodní prítok krvi do čriev. Výborné, učí sa rýchlo. Čo ste hovorili, že je s touto mladou? Niekto nasypal drogy do pitia. Do ryti. Čo sa deje? Vazospazmy. Zhoršili sa. Zhoršili sa je slabé slovo. No Martin, nejak makáme. Nevyzerá to dobre, musíme... Nie, počkajte. Čo? Vazospazmy sú síce kritické, ale niektoré z jeho mezentéria vykazujú paradoxnú reakciu na stimul. To dokazuje vaskulárnu reaktivitu. No dobre, a čo navrhuješ? Navrhujem... Lukáš, čo sme si ráno povedali, makáme. Navrhujem opatrne titrovať vazodilatátory priamo do postihnutých ciev. To nám kúpi čas, aby sme mohli operáciu bezpečne dokončiť a odstrániť tak všetko nekrotické tkanivo.